Ahojte, ja sa volám Michal Červený a v tomto videu si povieme, prečo sa niektorí bežci sťažujú na to, že na olympiáde nebudú mať rovnaké podmienky ako ich konkurencia. Ešte predtým, ako sa dostaneme k veci, by som chcel pripomenúť, že okrem toho, že natáčam videa na tento kanál, som aj športový reportér denníka N. No a každý pondelok sa v športovom podcaste, ktorý sa volá Športový newsfilter, s kolegom Matejom Ondriškom alebo iným športovým odborníkom rozprávame o tom najpodstatnejšom, čo sa v športovom svete odohralo za posledný týždeň. Pani Zajčková, vy ste aj spolu s pánom Križanom napísali text pre denník N, ktorého titulok je, že z národného štadióna sa stal kmotríkov. Môžete vysvetliť, že prečo ste to napísali? No, preto sme to napísali, pretože v konečnom dôsledku ten štadión bude slúžiť pánovi Kmotríkovi. Tento podcast nájdete vo vašej aplikácii pod názvom Šport denník N alebo najnovšie už aj na YouTube pod názvom Športový newsfilter. No ale poďme teda už tým bežeckým teniskám. Prečo sa vedú polemiky o tom, že bežci, ktorí majú obuté tenisky od Nike, majú neférovú výhodu oproti konkurencii? Spoločnosť Nike minulý rok predstavila obuv, vďaka ktorej ste od konkurencie rýchlejší o 4-5%, a to len vďaka tomu, že máte obuté ich tenisky s tzv. Trampolínovým efektom. Britský Guardian dokonca píše, že 8 z 12 najrýchlejších maratónskych výkonov od mužov či žien vznikli za posledných 18 mesiacov. No a hádate, čo všetci z tých bežcov mali obuté. No a aj pre túto anomáliu sa problematikou začal zaoberať svetová atletika. Pre tých, čo neviete, svetová atletika je bývalá IAAF, ktorá teraz zjednodušila našťastie svoje meno. No a ide o organizáciu, pod ktorou pretekáte, keď chcete získavať medaily alebo prekonávať svetové rekordy. No a tu sa to celé začína zamotávať, pretože tie podmienky ako keby niekomu vyhovovali presne na mieru. No a len pár dní potom, ako svetová atletika predstavila nové podmienky pre tenisky, ktoré pripustia na preteky, spoločnosť Nike predstavila nový model. A pozor, tento model nezrýchľuje bežca oproti konkurencii o 4%, ale dokonca až o 8%. Svetová atletika hovorí, že obuv môže mať podrážku maximálne vysokú 40 mm. No a aká vysoká je nová obuv od Nike? 38,5. Svetová atletika tiež hovorí, že nová obuv môže mať v podrážke maximálne jeden karbonový plát. No a koľko má nová obuv od Nike? Jeden. Svetová atletika tiež určila, že na preteky nemôžete ísť v teniskách, ktoré sú prototypom. To znamená, že na trhu musia byť minimálne 4 mesiace. No a koľko budú nové tenisky od Nike na trhu v čase olympiády? 5 mesiacov. No a to všetko znamená, že nie všetci budú mať na olympiáde rovnaké podmienky, pretože skrátka nemajú šancu stihnúť zareagovať na nový model od Nike. No ale ten boj o zlatú medaľ by to nemalo až tak ovplyvniť, pretože dvaja najväčší favoriti, Eliud Kipchoge a Kenenisa Bekele, obaja majú zmluvu so spoločnosťou Nike a budú teda bežať týchto najrýchlejších teniskách. Spoločnosť s týmto najrýchlejším novým 8% modelom už má Eliud Kipchoge, ktorý v ňom dokonca zabehol maratón po 2 hodiny. Ten sa však nedostane do oficiálnych rekordov, pretože ho zabehol v umelých podmienkach vo Viedni. Druhý najväčší favorit na zlato, Kenenisa Bekele, tiež už má skúsenosti s týmito najnovšími modelmi a dokonca minuloročný berlínsky maratón zabehol len 2 sekundy za oficiálnym svetovým rekordom Eliuda Kipchogeho. Môžeme teda povedať, že ide o technologický doping? Ja si myslím, že nemôžeme to úplne povedať, pretože je úplne normálne, že technológie zlepšujú časy, zlepšujú svetové rekordy. Zoberme si napríklad len takých plavcov. Asi by neboli takí rýchli, keby ľudia neprišli na to, že keď dajú vedľa bazéna žľab, tak v bazene budú menšie vlny a tým pádom sa bude dať rýchlejšie plávať. Problém je však v tom, že z tých žľabov profitujú všetci plavci, ktorí sú v tom bazéne. Na olympiáde však nie všetci bežci budú mať rovnaké podmienky kvôli teniskám. No aj preto by sa svetová atletika mala pozrieť, čo môže spraviť preto, aby všetci mali na olympiáde rovnaké podmienky. Aby sa nestalo, že sa niekto príde len zúčastniť.